Textilný priemysel ničí životné prostredie hneď dvakrát. Najprv, keď textil vzniká a potom, keď sa likviduje. Odhaduje sa, že v súčasnosti sa vo svete predá za rok viac ako 50 miliónov tón oblečenia a až 92 miliónov tón sa vyhodí. Z tohto množstva sa pritom zrecykluje len menej ako 1%. Aké sú však naše možnosti? Kam s oblečením? V meste Sládkovičovo máme viac možností, ako napríklad Humana. V meste Sládkovičovo sa nachádza 10 zberných kontajnerov na verejných priestranstvách. Taktiež sa tu nachádza technický dvor, kde ľudia môžu doniesť oblečenie zadarmo a dá sa stále zrecyklovať. Kontaktovali sme technické služby mesta Sládkovičovo, ktorí nám napísali, že všetko vyzbierané oblečenie putuje do spoločnosti Humana People to People. Existujú však aj charity. Jedna taká sa nachádza v meste Galanta. Oslovili sme Eriku Madár, zakladateľku odevného skladu. Pomôžete práve núdznym, mnohopočetným rodinám, bezdomovcom. Preberáme len čisté, nositeľné veci. Prvýkrát príde k nám, sa zaregistruje. Prvýkrát dostanú kartičku na svoje meno a s tou kartičkou potom môžu sem chodiť. Tie veci potom sa snažíme posúvať ďalej do ekocharity, kde to vlastne oni zužitkujú a tým pádom to oblečenie sa neustále recykluje. Na našej škole sa každoročne organizuje akcia Zóna bez peňazí, ktorú začala organizovať pani učiteľka Vargová. Cieľom bolo potešiť deti, ktoré si mohli vybrať, čo sa im páčilo a zároveň odbremeniť planétu, nekupovať nové veci, nevyhadzovať, ale naopak dať novú šancu a využitie tým, ktoré im doma stoja nevyužité. Odkedy sme videli tú úžasnú radosť, ktorú mali žiaci po zóne, keď si pre seba našli nejaké poklady, hráčky, oblečenie a všeličo iné, dokonca veľakrát aj také veci, po ktorých túžili a nemohli si ich dovoliť. Na Slovensku sa však od roku 2025 chystajú veľké zmeny v oblasti recyklácie textilu. Všade v Európe, Slovensko nevynímajúc, mal fungovať vo všetkých mestách a obciach zber textilu. To znamená, to, čo v jednej obci dnes máme a v inej nemáme, tak by malo fungovať a mali by to financovať výrobcovia v rámci rozšírenej zodpovednosti výrobcov. Ako by sme však mohli prispieť k znižovaniu klimatických zmien pri kúpe oblečenia? Ak nám už nie je dobré podarovať známym alebo rodine, dať to na bazár alebo do Humany, charite či na technický dvor. Mohli by sme začať nakupovať v second handoch, najjednoduchšie budeme mať kapsuľový šatník či nakupovať minimalisticky.